Som ráda, že začína tradícia kryštálového krídla práve pod novou strechou Tálie Slovenského národného divadla. Pretože ples nie je len o tanci, ale o kultúrnosti, kultivácii, noblese a etikete. Takýto ples, ako je tento náš, tu na v tomto novom Slovenskom národnom divadle, dáva dokopy generácie a všetky vrstvy. V roku 1949 na mojom prvom plese v Bredute som sa zoznámila so svojím budúcim a celoživotným partnerom. Tak vidíte, vyplatilo sa a myslím, že na tomto našom plese sa vyplatí prísť aj vám. Grandiózny vrchol plesovej sezóny. Kryštálový ples Slovenského národného divadla. Solisti SND a Anna Netrebko, Erwin Schrott, José Cura. Svetové operné hviezdy exkluzívne poprvýkrát na Slovensku. Kryštálový ples Slovenského národného divadla. Stretneme sa 5. marca v novej budove SND. Generálny partner programu Kóp Jednota Slovensko. Hlavní partnery a mediální partnery.